kryštálové krídlo považujem za vysoko humanitnú aktivitu a napríklad pridelovanie kryštálového krídla osobnostiam považujem za nesmierne dôležitú vec, pretože musíme si raz uvedomiť, že máme tu mimorne schopných a cenných ľudí a práve vďaka kryštálovému krídlu sa spoločnosť a verejnosť uvedomuje, že takíto ľudia existujú na Slovensku. And I think to myself, what a wonderful world.